Teraz mi vysvetlíte, čo sa to tu deje. Čo? O akom uvere tá ženská rozprávala? Prosím ťa, Emilova malá zase blúzni ma... Ja nie som malá! Nie, si malá, no stres, hlavne pokoj. Prosím ťa, Sandokan, o akom úvere to hovoríme? Veď videl si, ako ideme do banky, nie? Mali sme kukly na hlave. Veď chodia takto ľudia, ktorí chcú žiadať o úver do banky? Ja som si o úver nikdy nežiadal. No vidíš, tak to ani nerob. S kuklou na hlave, budeš za blbca. Ja, ty si zom... Púšťo, však my sme si ten úver vymysleli, aby mala nebola vyplašená. Ty klamár, jeden odborník, tak ja som... Pozor na vlás! Nechajte ma! Kľud! Povedala, že chcete spolu ujsť. Je to pravda? Toto je úplná blbosť. Čo? A však ona číta ženské romány, si to sugerovala. Pustite ma! No však vidíš, aká je žalená, ja by som sa nevydržal ani týždeň, by som zoštedivel. No to asi, hej. Chodí zober domov. Hej, Ivanka, poď ideme domov, poď. Všetko ti vysvetlím. Pusti ma, nechcem nič počuť! A idem autobusom! Autobusom? Nechaj ju. Veď ona je úplne mimo.